Dnes som sa rozhodol zistiť ceny na Madagaskare. Som priamo v hlavnom meste Antananarivo a ja idem navštíviť Carrefour a uvidíme tie ceny. Tak začnem asi cigaretami, lebo toho asi každý zaujíma. Zhruba 5000 je v prepočte naše 1 euro. Približne. Takže cigarety zhruba 1 euro. Ďalšou položkou bude bageta chleba. Čiže hovorím, 5000 je zhruba 1 euro. Čiže táto bageta stojí 50 centov. Taký väčší chlebík nejakých 60. Tak a mliečko, full milk, nejaké euro 20. Takže tu sú nejaké síry, mozzarella, nejaké 3 eurá necelé. Táto napríklad 3 eurá niečo drobné. Podotýkam, 1 euro je 5000 ariárov. Pôjdem ďalej. Čo sa týka strúhaných syrov, tak tuto napríklad nejaký Emmental, to je niečo ako u nás Emmental, 4 eurá. Toto tu je niečo ako u nás Veselá kráva, tak 6100 je nejaké euro 10, euro 20. To väčšie balenie stojí 2 eurá a to celkom veľké nejaké 3 eurá. No a keď som pri mliečnych výrobkoch, tak nejaké jogurty alebo niečo ako u nás Pribináčik, tak nejakých 50 centov. Toto tu je lacnejšie, 1200. Hovorím, 5000 je 1 euro, takže skúste si to každý sám prepočítať. Nech tu nechodím ako kalkulačka. No 890 to sú nejaké centy. No a napríklad takýto nápoj, ktorý má 250 gramov, nejaké euro 10. No a ja som sa presunul k olejom. Tak olej 16990, nejaké 3 eurá zhruba za litrik. No a cestovinky, tak napríklad takéto panzány, to je 3 eurá, asi pretože je to taká nejaká značka. Tuto dole sú špagetky za nejakých 50 centov, 60. No a tu je tá lacnejšia značka, 2 eurá, nejaké makaróny. No 2 eurá, 10. No a keď sa pozriem na rýžu, čo je hlavný x-zdroj jedla, tak nejaké euro za kilo. No takto sačková rýža je trošku drahšia, no tak táto stojí nejaké, ani nie, rovnako, nejaké euro. Akurát, že je tam pol kila. No a mäsko, tak posúďte sami, to sú uvedené ceny sú za 1 kg. Na rozdiel od obchodov, predajní mesa u nás tu predávajú, že naozaj všetko. Také, že krávsky mozoček, to u nás je ťažko nájsť. Ale výber tu majú docela dobrý. No a takto celé pečené kura 35 000, hovorím deleno 5. Kuracie krídla, napríklad porovnanie, toto sú kuracie prsia 33 400,
deleno 5000, takže nejakých 6 eur kilo. Ceny skoro ako u nás. A určite by sa každý pýtal, že koľko stoja vajíčka. No tak tuna napríklad za 6 kusov euro 10, za 8 kusov nejaké euro 50, euro 60 a také väčšie balenie, kde je 15 kusov, tak 13 000, to je nejaké 2 eurá 50. No a skoro nakoniec nejaké klobásky. Mal som tu česť ochutnať, moc mi nechutia, nakoľko je to dosť drahé, čo sa týka Madagaskaru. Hovorím, tie ceny sú dosť vysoké. Ja sa presuniem takto k tým salámam. Tak to sú ceny za 1 kg. A tu sú nejaké prémiové šunky, ale ceny sú už úplne že vysoké. Napríklad cena balenej vody za liter a pol, tu zaplatíte nejaké euro 20. Čo sa týka Coca-Coly, tak je to 1 euro za liter a polku. A oni tu majú potom, že nejakú World Cola. Tá nechutí ako klasická Coca-Cola, ale je to dosť podobné a cena je skoro rovnaká. No a úplne nakoniec pre fajnšmekrov, pre nejakých milovníkov vínka alebo nejakého alkoholu, tak tu sa pohybuje cena, no posúďte sami. Majú tu dosť veľký výber vína, pravdepodobne pijú asi víno, ale z vlastnej skúsenosti, čo som videl, tak pijú väčšinou rum. No napríklad 10 eur za fľašu. Keď sa pozriem tuna, tak je to zhruba rovnako. 10, 12, 15. No a šampanské, toto sú zrejme nejaké prémiové šampanské, sú dosť drahé, lebo stojí 100 eur jedna fľaša, ale tuto dole tieto sú také klasické, no a okolo 10 eur. 8, 10, 12. No a ja som sa dostal už aj k tvrdému alkoholu. Napríklad taká balatinka na porovnanie, tak je to nejakých, no, keď sa nemýlim, tak je to 50 eur. No napríklad vodka, to je nejaké 2 eurá. Tu by sa naši asi mali veľmi dobre. Alkohol je tu dosť lacný. Keď sa presuniem tuna k rumu, tak napríklad ja osobne mám veľmi rád tento Dzama rum, ktorý stojí nejaké 2,50 € za sedmičku. Ale samozrejme sú tu aj drahšie rumy za 20 €. No a úplne nakoniec, samozrejme pivko, aby ste vedeli, koľko stojí aj pivo. Tak pivo tu stojí takto, že napríklad nejaké euro 10, fľašové zhruba nejaké 90 centov. Ale podotýkam, toto pivo je 650 ml, také menšie, 50 centov. A osobne mám veľmi rád toto Gold pivko, tak za pol litra nejaké necelé euro. Takže to je z môjho bandania v Carrefoure všetko. Dúfam, že som pomohol. Majte sa.